Levice ožili od 11. do 14. septembra prvým ročníkom Festivalu židovskej kultúry. Podujatie prinieslo do mesta koncerty, filmové predstavenia, divadlo, prednášky a komentované prehliadky. Návštevníci tak mohli spoznať nielen tradície aj históriu, ale aj tragické osudy, ktoré sú súčasťou histórie regiónu. Festival sa stal pripomienkou silnej židovskej komunity, ktorá v medzivojnovom období významne ovplyvňovala kultúrny a spoločenský život v meste Levice. Mestské kultúrne stredisko v Leviciach od 11. septembra do 14. septembra organizovalo prvý ročník Festivalu židovskej kultúry. Tento ročník prvý by som mohla povedať, že sa nám celkom vydaril a ja sa veľmi teším, že bol naozaj plnokrvný, plnohodnotný. Naplnili sme vlastne to všetko, čo sme si v projekte zaumienili. Projekt bol financovaný cez Fond na podporu kultúry národnostných menšín. Prečo sme sa rozhodli práve pre židovský festival, alebo teda Festival židovskej kultúry? Z jednoduchého dôvodu, pretože Židia tvorili v Leviciach v medzivojnovom období naozaj silnú komunitu, tvorili našu históriu, nášho mesta, či už sa to týkalo kultúrnej, obchodnej alebo iných aktivít. Myslíme si, že tu zanechali veľkú stopu a takto sme to nejako cítili a tak sa myslím, že nám to aj všetko pekne podarilo. V rámci festivalu sme mali 3 koncerty, hudba na tanieri, kde teda mohli návštevníci aj niečo ochutnať, degustovať zo židovskej kuchyne. Krásny bol koncert Samaria Klezmer bandu, kde sme mali možnosť sa naučiť aj tance. Klezmer tance, teda trošku tam aj ten tanečný folklór židovský sme si vyskúšali, no a vrcholom bol vlastne v nedeľu koncert kapely Lecha Dody, ktorý bol naozaj jedinečný, neskutočný. V rámci toho sme mali festivalu aj filmové predstavenia, veľmi, by som povedala, silné, emotívne, či už to bol film 999, to boli vlastne dievčatá, prvý transport dievčat zo Slovenska, ktorý išiel do Osvienčimu, veľmi silné predstavenie, ktoré vzliadli teda žiaci, študenti stredných škôl v rámci Levíc. Potom sme mali predstavenie filmové Žili sme tu spolu, to bol príbeh vlastne chlapca Levičana, ktorý prežil holokaust, nášho spoluobčana Mošehocha, a filmové predstavenie Keď idem na návštevu, mám priniesť darček a najlepšie taký, ktorý vám prinesie šťastie. Od Alžbety Papikovej, ktorá bola aj prítomná, sama prišla a bola s ňou veľmi plodná beseda na tému nútenej migrácie. Tiež veľmi hlboko nás tento film oslovil. Boli otvorené aj brány židovského cintorína, kde boli komentované prehliadky a mohli vlastne návštevníci prísť, pozrieť sa, vypočuť si, aké zaujímavé osobnosti v Leviciach žili. Mali sme samozrejme aj komentované prehliadky v obidvoch národných kultúrnych pamiatkách, v židovskej škole aj v synagóge. Výborné divadelné predstavenie, všetky rieky, ktoré nám predviedli divadelníci z Nitry. Myslím, že som spomenula všetko, okrem teda ešte jednej úžasnej prednášky, ktorá bola úplne prvá, ktorá odštartovala vlastne tento 4-dňový maratón a ktorá zanechala, pevne verím, v našich návštevníkoch hlboký dojem, a to bola prednáška s diskutujúcimi pani Medlin Vatkerty a pán Ivan Kamenec, ktorí prišli a rozprávali sme sa práve o tom období slovenského štátu, udalostiach, ktoré zasiahli potom aj mesto Levice, hoci Levice teda pripadli Maďarskému kráľovstvu po arbitráži, ale teda sa dotkli, veľa udalostí sa dotklo samozrejme aj nášho mesta. A tá téma, ktorá bola holokaustu, bola veľmi silná, emotívna. Pani Vatkerty, keď čítala vlastne autentické príbehy a listy, ľudia píšu listy Tisovi, tak si myslím, že to v každom z nás, ktorí sme tu sedeli a počúvali, zanechalo veľkú stopu. Myslím si, že tento ročník bol naozaj veľmi dobrý, dokonca ešte doznieva, pretože ešte za mnou možno vidieť výstavu Gabriela Kosmáliho Príbehy Story, nášho regionálneho fotografa, ale naozaj regionálny fotograf, ale dovolím si povedať, že svetového, minimálne európskeho mena. A tá výstava je ešte stále inštalovaná, ešte stále si ju môžu návštevníci pozrieť, takže ešte tie dozvuky stále sú a ja si myslím, že ak takýto ročník sa nám podaril ten prvý, takže tie nasledujúce budú, pevne verím, ešte minimálne tak dobré, ak nie o kúsoček lepšie. Sú ako bezkrtovej kosti pánšte, kedy sa zobudia a precitnú. Otázka moja nesmelá vymila mnou zovnútro pánšte.
a tečí, stále se z nás jeden tu sváteční